Šune Náci, vlastným menom Ignác Lamár, bol skutočnou bratislavskou legendou. Narodil sa 11. augusta 1897 v Petržalke a jeho životný príbeh je plný smútku, ale aj lásky k mestu, ktorému učarovalo. Jeho prezývka Šune Náci vznikla z jeho elegantného zjavu a zdvorilého správania. Vždy upravený, vo fraku a s cylindrom, rozdával úsmevy a pozdravy, ručičky boskávam v slovenčine, maďarčine a nemčine. Jeho život však nebol prechádzkou rúžovou záhradou. Matka ho opustila ešte ako dieťa a otec zronený žialom sa utiahol k alkoholu. Po jeho smrti prišiel Ignác o rodinný majetok a ostal sám. Napriek tomu sa nevzdal a snažil sa nájsť si svoje miesto v živote. Pracoval v divadle ako rekvizitár, čo živilo jeho dávny sen stať sa klaunom. Svoj sen si splnil aspoň symbolicky. V elegantnom oblečení, ktoré zdedil po otcovi, sa prechádzal ulicami Prešporka, ako sa vtedy Bratislava nazývala, a svojim šarmom a dobrou náladou tešil okolo idúcich. Obľuboval prechádzky po Korze od Michalskej brány až po Dunaj, kde ho vídali v cukrárniach, ako si vychutnáva zákusky a kávu, ktorými potom často ponúkal aj ostatných. Jeho srdce patrilo Bratislave a túžil v nej stráviť aj svoje posledné chvíle. Osud mu to však nedoprial. Zomrel 23. októbra 1967 v Lehniciach na tuberkulózu a pochovaný bol ako bezdomovec. Až po dlhých 40 rokoch sa mu splnilo jeho posledné želanie a jeho telesné pozostatky boli prevezené do Bratislavy. Od roku 2007 odpočíva na Ondrejskom cintoríne. Dnes nám Šune Náciho pripomína nielen jeho príbeh, ale aj bronzová socha v životnej veľkosti na bratislavskom Korze. Je to podsta človeku, ktorý aj napriek ťažkému osudu prinášal radosť a úsmev do ulic mesta, ktoré tak veľmi miloval.